TVR, Veronika Vasilková. No, tak ako žiť a nezblázniť sa, myslím si, že také adekvátne na prečítanie pre každého, hlavne v dnešnej dobe, ktorú žijeme. No a my budeme ako keby tak pomyselne nadväzovať, ani neviem, ako som si to dramaturgicky dobre vyskladala, pretože mojím dnešným ďalším hosťom je pán Martin Mojzeš. Vítajte, vy ste, Martin, spoluzakladateľ iniciatívy Počkajme so smartfónom. Je to taká téma, ktorá mimoriadne rezonuje teraz v spoločnosti, myslím nielen u nás, ale môžem si dovoliť povedať, že celosvetovo ako keby. Tak poďme trošku k tej iniciatíve. Prečo vznikla, čo je vašim cieľom a že či to bolo na nejakú, ako odpoveď na nejakú reakciu? Hej. Tak som rodič, to je asi tá prvá a dôležitá moja životná rola. Mám 2 deti, 8 a 10 rokov. A okrem toho som vyštudovaný inžinier telekomunikácií, čiže mám aj to technické pozadie. A zároveň ale nevenujem sa tomu profesne, venujem sa vlastne celý život mladým ľuďom. Čiže to je akoby, že takéto prostredie, ktoré je taká kombinácia vlastne tých vecí, ktoré sa spájajú v tom, ako dobre vychovávať či už deti alebo mladých ľudí, ako ich viesť k tomu, a k čomu asi každý jeden z nás rodičov chce, aby teda boli na jednej strane dobrými ľuďmi, na druhej strane, aby ten život mali naplnený, aby ho žili naplnene, aby mali dobré vzťahy. Hej. A v podstate do všetkých týchto zložiek vstupujú tie smartfóny ako niečo, čo nás vlastne rozptyluje a odputáva od týchto vecí. A pre mňa takým najsilnejším impulzom bola kniha sociálneho psychologa Jonathana Haitta Úzkostná generácia, ktorá vyšla vlastne minulý rok. Teraz v septembri vyšla už aj v slovenskom preklade. A pomohla mi sa tak nejak hýbať, pozerať sa okolo nás, že kde všade kto sa venuje téme odkladu, že ako tým našim deťom pomôcť nezačať to detstvo hneď v online svete, ale v tom reálnom svete s reálnymi vzťahmi. A teda zistil som, že v tom našom krásnom svete tých iniciatív je dosť veľa. A jedna z tých najsilnejších je vo Veľkej Británii, kde teda už 150,000 rodín sa pridalo k takej dohode rodičov k tomu, že chcú oddialiť začiatok tých smartfónov pre svoje deti. No a to bol taký impuls. Pozeral som sa, či sa tomu niekto venuje u nás. Je kopec akože organizácií, ktoré pomáhajú rozvíjať digitálne zručnosti a nejakým spôsobom budovať vzťahy medzi rodičmi a deťmi. Ale teda priamo túto iniciatívu som nenašiel, tak podarilo sa mi nájsť parťačku a sme si povedali, že jednoducho potrebujeme, aby aj na Slovensku toto bolo súčasťou takého rozhovoru. Že aby rodičia, ktorí sa v tom môžu cítiť sami, v takej situácii, že všetci majú tie smartfóny, ale ja úplne necítim sa, že by som ho chcel dať, ale všetci to majú, tak asi je to normálne. A tuto je podľa mňa veľký problém, Martin, lebo vy ste povedali, ja som rodič, ja už mám teda dospelé deti, to už je trošku iná vec, ale tiež som mala potrebu ich chrániť pred niektorými vecami. Do akej miery je to vlastne ako keby, teraz možno použijem tvrdšie slova, nemyslím to až tak, ale aby to bolo výstižné a zrozumiteľné. Do akej miery je to zlyhanie rodičov? Do akej miery je to tlak toho kolektívu, pretože potom je outsider kolektívu, nikto sa s ním nechce baviť, viete, decká sa radi, nejakým spôsobom skupinkujú. A do akej miery je to možno aj tou dobou, ktorú žijeme? Pretože ono nie je žiadna rarita vidieť už dieťa v kočiariku, ktoré pozerá na nejakú rozprávočku na tablete alebo na niečom, alebo mamina chce rýchlo nakrmiť dieťa, no tak mu strčí do ruky tablet a medzi tým decko ani nevie, že čo sa deje s ním práve. Hej, myslím si, že najľahšie je kritizovať druhých rodičov, lebo to myslím si, že nie, to ja zapýtam, že možno... Nemyslím, ale akože keď vidíme druhých, že ako to robia, že akoby mám pocit, že na každom ihrisku vidíme, že ako by sa to dalo robiť inak. Ale ja sa teda snažím byť veľmi ústretový voči tomu, ako my rodičia pristupujeme k rodičovstvu, lebo každý naozaj chceme to najlepšie pre svoje deti. To je bez debaty. A ten tlak na nás je obrovský, že aby sme naozaj dostali tej svojej túžbe.
A ja teda si dovolím, podľa mňa ten zdroj toho všetko je ešte niekde inde. A ten zdroj je vlastne v dizajne tej samotnej technológie. Alebo technológia ako taká, ona môže byť veľmi nápomocná, môže byť užitočná a tak ďalej, ale dá sa postaviť aj tak, že nejakým spôsobom nám nepomáha a vlastne nás odťahuje od toho, čo je dôležité v našom živote. No a tie technológie, aj samotné smartfóny, sociálne siete, momentálne aj tie AI chatboty a množstvo ďalších aplikácií, oni sú postavené na takom modeli, v rámci ktorého vlastne najviac získavajú tie firmy, ktoré ich vytvárajú, získavajú ako keby peniaze za to, že sme na nich čo najdlhšie. Hej, že ten biznis model je vlastne postavený na tom, že majú čo najdlhšie našu pozornosť. No a tým pádom, keď si to tak predstavíme, že ja ako rodič som v tej situácii, že to moje dieťa už je dlho na tom zariadení a už teda chcem, aby s tým skončil. A možno aj to dieťa to vlastne chce, ale jednoducho, tak v tej situácii si to môžem predstaviť ako, že my dvaja, ja a moje dieťa, sme postavení proti týmu dizajnerov a psychológov v tých spoločnostiach, ktorí akoby venujú celú svoju profesionálnu kariéru tomu, aby nás primeli byť na tých zariadeniach, na tých platformách čo najdlhšie. Čiže akoby vôľa môjho dieťaťa a moja túžba, že sú naozaj v nerovnom boji. Čiže tomuto dostať, no a to je podľa mňa ten zdroj. No a z toho potom akoby, že vyplývajú všetky tie možno negatívne súvislosti, ktoré okolo toho máme. My sme sa predtým, ako sme teda išli do vstupu von do éteru, rozprávali, že stretávate sa s rodičmi a veľa s vami súhlasia. Ja takisto som sa hneď priklonila, jasné, dobrá vec, mne by sa to páčilo, ale nejde to spôsobom striktných zákazov, reštrikcií alebo niečoho podobného. To teoretizovať o tom, že je to fajn, je perfektné. Ako to zaviesť do praxe tak, aby to bolo bezbolestné? Obávam sa, že žiadna zmena není úplne bezbolestná. Čiže asi sa potrebujeme nejak nastaviť na to, že to nepôjde samozrejme. A sme niekde akoby v začiatku toho procesu, čiže pre ľudí, ktorí to budú chcieť mať nejak inak, než je teraz nastavená norma, možno budú trochu považovaní za zvláštnych. Napriek tomu, že ostatní ich možno aj budú pozerať s nejakou takým pohľadom, že ježiš, to bolo super, keby aj my sme to tak mali, ale napriek tomu budú pravdepodobne menšine. Ale to, čo vie veľmi pomôcť, je začať sa o tom rozprávať. Začať sa o tom rozprávať v kolektívoch, v ktorých fungujeme ako rodičia alebo naše deti. Pretože ak to nerobíme, tak to, čo sa deje, je, že jednoducho vidím, že ostatní to majú takto, tak asi je to normálne, tak to spravím aj ja. Aj ja, jasné. Ale keď sa o tom začneme rozprávať, že počujte, nie som si úplne istý, ako to robiť, že ako nad tým vôbec rozmýšľate, napríklad na rodičovskom združení, alebo pri rodičoch, ktorí majú nejaká komunita, stretnutie, jasné, farnosť, to je jedno, alebo krúžok, alebo čokoľvek. A už len to, že sa o tom začneme rozprávať, narazíme na ľudí, ktorí to pravdepodobne majú veľmi podobne ako my. Nehovorím, že všetci, lebo veľmi rôzne to ľudia majú. Áno. Ale už keď nie som sám, sme 2, 3, 4 a 5, tak už to naše dieťa tom tiež nemusí byť samo. A jednoducho už má nejakých kamarátov, pomáhame, ktorí... ako keby sa ťaháme vzájomne. Hej, a v momente, keď je nás viac, tak už je to akoby jednoduchšie. Martin, tá vaša vlastne iniciatíva Počkajme so smartfónom, ale ako keby napovedá, že počkajme do toho správneho času. Môžeme si vlastne trúfnuť povedať, že čo je možno správny vek, alebo kedy už to dieťa, ja neviem, je trošku vyspelejšie, má svoj vlastný názor, alebo má možno iné záujmy, ktorým sa venuje a popri tom už teda nepodľahne tak ľahko práve možno týmto technológiám alebo výdobytkom modernej doby. Ako aj my dospeláci myslím, že cítime na sebe, že aj keď sme sa k tomu dostali už vlastne dospelí, tak aj tak to zásadne ovplyvňuje náš každodenný život. Čiže to, že aký je správny čas na to, kedy sa dostať k tejto technológii tak, aby nám iba pomáhala a neobmedzovala alebo nešla proti tým našim záujmom, je ťažké povedať, lebo aj pre nás dospelých je to ťažké a veľakrát ide proti nám. Čiže nemusí to byť len ohľadne veku. Ale dôležité je možno to, ako si nastavíme takú spoločenskú normu, čo je pre nás bežné. A aj na Slovensku teda vyšli nejaké odporúčania.
Akurát teda práve v tejto téme sú podľa mňa trošku neúplne najšťastnejšie, lebo hovoria o výrazne nižšom veku. Ale keď vychádzam z toho diela psychologa Jonathana Haitta, tak vlastne on pomenováva také 4 normy, ktoré by bolo super, keby sme si ako spoločnosť osvojili, presne áno. Tak. A vlastne hovorí o tom, že jedna z nich by mala byť smartfóny až po základnej škole, alebo teda na konci základnej školy. Sociálne siete najskôr od 16 rokov, akože je veľa dôkazov, prečo, že má zmysel počkať ešte dlhšie, ale 16 môže byť dobrý. Potom sú školy a vlastne od začiatku do konca bez smartfónov a štvrté je viac voľnej hry, zodpovednosti a samostatnosti deťom do života. Čiže toto sú akoby, že 4 normy, ktoré tak nejak k nim budeme smerovať, mohli by nám pomôcť sa pohnúť do takého lepšieho detstva. Ináč absolútne s tým súhlasím, lebo ja sa teším, tvárim sa tiež, že nie som závislá na takýchto veciach, ale som na seba mimoriadne pyšná. Minule sa mi totiž stalo, že som išla na celý deň preč pracovne, a som si zabudla telefón doma. Hej? A nevrátila som sa. Absolvovala som celý Boží deň bez telefónu. Oddychla som si, nikto ma neotravoval. Čiže dá sa to zvládnuť. Ja to vidím aj podľa naozaj aj kamošky alebo niečo. Všade majú ten. Kde mám mobil? To je jediné, čo sa hľadá. Kľúče a mobil. Na toaletu s vami. Pri zaspávaní možno veľa ľudí číta, pozerá sa do mobilu. Hej, nevypínajú si ho na noc a tak ďalej. Čiže aj my dospeláci s tým máme ale problém. Presne ako ste to povedali. Presne, že keď skúste si spomenúť na nejaký moment počas bežného dňa, kedy napríklad čakáte na zastávke alebo niečo, kedy ste si povedali, kedy vám nenapadlo, že idem chytiť. Že si vyťahnem knihu alebo časopis. Alebo len budem tak stať. Nechám si myšlienky prejsť a budem rozmýšľať nad tým, čo sa ten deň sa mi páčilo, čo ma čaká. A vlastne keby toto je jedno z tých dôležitých vecí, o ktorú prichádzame, lebo akože také vlastne podumkávanie si o vlastnom živote, taká reflexia nad tým, čo som zažil, čo ma čaká. A to je niečo, čo nám pomáha ujasňovať si, čo vlastne v živote chceme. Či sa nám ten deň páčil, alebo sa nám nepáčil, môže ovplyvniť to, že či chceme ďalší taký zažiť, alebo nie. Ale keď sa k tomu nedostaneme, lebo to zamyslenie je prerušené, tak jednoducho prichádzame o toto v živote. Môže to byť pre tie deti aj možno kompenzácia toho nedostatku času zo strany rodičov, lebo my hovoríme stále, že komunikácia je najdôležitejšia, ale ruku na srdce. Prídeme domov z práce, ja poviem, že vyflusnutý, čaká nás druhá šichta, ešte doma rýchlo oprať niečo na večeru, nejaké úlohy, nedaj Bože, skontrolovať a potom ešte naozaj byť aj chvíľku sám so sebou, že je aj enormný tlak aj na nás, ako na dospelých. Je naozaj aj tá komunikácia dobre zvolená aj v tom adolescentnom veku, tínedžerskom veku, že môžeme preklenúť aj takéto náročné obdobie, pokiaľ to samozrejme nebudeme tlačiť a je to bežnou súčasťou toho nášho života, že nie, že zrazu si poviem, áno, ja viem, že máme 12-ročného pubertiaka, no tak s ním treba rozprávať, tak začnem to teraz. Pokiaľ to nemalo kontinuitu možnosť detstva, je to ako keby bezpredmetné, alebo dieťa si na to nezvykne. Ja som v tomto taký optimista. Áno. Myslím si, že nikdy nie je neskoro. Dobre. To neznamená, že to v akomkoľvek, že má zmysel čakať do kedykoľvek. A samozrejme je dobré s dieťaťom si budovať ten vzťah od prvého dňa, respektíve ešte možno pred narodením. Hej, že a ten vzťah znamená to, že sme spolu, že nejak trávime ten čas spolu. Samozrejme sú ľudia, ktorí majú možno náročnejšie povolenie, je to ťažšie, že možno sú rodičia, ktorí sú sami na deti, že tie situácie vedia byť ťažké a vtedy áno, že ten smartfón vie byť taký elektronický dudlík, hej, kedy akoby, že vlastne že len nech akože tie deti tu nie sú. Pokoj, hej, nech mám pokoj. Ja úplne tomu rozumiem, že rodičia môžu mať tento prístup. Zároveň si myslím, že je nešťastný. A teraz otázka je, že ako tomu pomôcť. Ale teda
to je na oveľa dlhší rozhovor. No. Martin, ale vaša iniciatíva možno aj očakáva, ja neviem, nejakú podporu v širokej verejnosti? Môžu vás ľudia niekde podporiť alebo nejakým spôsobom sa spolu pridať do tej iniciatívy alebo niečo, keď to teda chceme posunúť naozaj do takého univerzálneho pléna, tak akým spôsobom? Čo by vám pomohlo možno? Ak majú ľudia záujem o viac informácií, tak na web stránke www.počkajmezosmartfónom.sk je tam možnosť pridať sa aj do nejakej našej skupiny WhatsAppovej, akože dostať sa medzi rodičov, ktorých táto téma zaujíma viac, chcú byť na tepe dňa, to nazvime, kde akože sa navzájom podporujeme, posúvame si tam informácie, zdieľame skúsenosti, čo sa nám darí, čo nie, možno čo funguje na našej škole, keď sa o tom rozprávame a podobne. Alebo môžu podpísať rodičovskú dohodu, v rámci ktorej to je taká, aj že nikto to nebude kontrolovať, či to človek naozaj dodržal, lebo však život môže priniesť niečo iné, než čo človek túži. Ale je to taký nejaký záväzok sám pred sebou, že naozaj chcel by som počkať čo najdlhšie. Po prípade, že to budem regulovať alebo niečo podobné? A prípadne presne, že ak už teda to dieťa ten smartfón má, tak že budem hľadať cesty, ako byť viac bez neho. No a teda tam sa dá, prípadne posielame nejaký newsletter a podobne. Čiže človek môže sa takto pripojiť a byť viac v tej téme. Myslíte si, že by vám pomohli aj také výjazdy, ja poviem možno do takej tej skupiny, ktorá je, by som povedala, ošemetná, práve napríklad tých násteročných, že by mali záujem vypočuť si aj tú druhú stránku. Veď vieme, že v podstate sú aj naozaj teda závažné dopady tlaku sociálnych sietí. Ja nehovorím len o šikane, hovorím aj o úplne fatálnych koncoch, ale to sa mi nechce teraz pred Vianocami, lebo to je ťažká téma. Že by to aj tie decká tak nejako zobrali a že by možno sa aj otvorili a povedali by, viete čo, mne sa tiež stalo, že tu ma niekto permanentne hejtoval, nenávistné komentáre alebo čokoľvek iné. Hej. Akože keď sa na to pozrieme, že vlastne tá situácia aj z pohľadu rodičov, čo sú prieskumy, hovoria o tom, že vlastne boli najradšej, keby tie smartfóny a respektíve tie sociálne siete neboli. Neboli, jasné. A rovnako v rámci prieskumu medzi mladými ľuďmi, a na Slovensku ich nemáme toľko, ale z zahraničia, napríklad z Veľkej Británie, tak ukazujú, že naozaj, že väčšina mladých ľudí by bola radšej, keby nemuseli to mať. To neznamená, že tam nie sú. Lebo jednoducho ten tlak a aj ten dizajn jednoducho ich k tomu a nás k tomu vedie. Ale jednoducho, že tá túžba mať to inak je obrovská na všetkých stranách. Ale v Austrálii je tiež už od 16 rokov sociálne siete. Mohli by sme si brať možno príklad z takýchto vyspelých krajín, alebo mohlo by to byť všeobecne záväzné pravidlo, tak ako nejaké iné všeobecne záväzné pravidla, aspoň pre Európsku úniu fungujú? Hej. Že naozaj tá Austrália je vlastne taký pionier v tom, že je to prvá krajina, ktorá zavádza obmedzenie na účet na sociálne sieti od 16 rokov a presne 10.12. Tam 500,000 bude zrušených. Hej, a v podstate ministerstvo investícií u nás predstavilo vlastne na začiatku decembra takú iniciatívu, kedy chcú tiež nejakým spôsobom zaregulovať fungovanie a bezpečnosť detí v online priestore, v rámci ktorého teda hovorili tiež o tom, že by sa ten prístup na sociálne siete tiež malo obmedziť tiež do 16 rokov. Uvidíme, kam sa to bude hýbať. A je podľa mňa to, čo rodičia môžu spraviť, je sledovať túto diskusiu a prípadne osloviť svojich poslancov, aby to naozaj vnímali ako dôležitú tému. Áno. No, myslím si, že nie je to taká úplne optimistická bodka, ale veľmi dôležité informácie. Myslím si aj na zamyslenie sa, ak teda ste pripravili nejaký smartfón pod vianočný stromček, nech tam zostane. Nech tam zostane do toho dobrého veku, kedy už to dieťa bude trošku rozumnejšie. Dajú sa použiť tlačidlové telefóny, netreba presne tak, tú kontrolu alebo takú tú supervíziu nad tými deťmi môžeme mať aj iným spôsobom, takže toľko asi. Pridať sa k iniciatíve, je to naozaj pre dobro našich detí a aj také oslobodenie, by som povedala, vnútorné. Nech si užijú to detstvo presne také, ako si ho pamätáme napríklad my. Mali sme pevnú linku a všade sme došli a keď sme sa dohodli, všetko platilo. Myslím si, že to už je samozrejme dávno, ale dá sa to aj nejak iným spôsobom. Martin, ďakujeme veľmi pekne. Držíme palce, nech sa to celé podarí.
a nech máme usmiaté decka, ktoré behajú po vonku s nejakým masným chlebom v ruke, pretože to si pamätáme z detstva. No, moji milí, už je koniec čas, aby sme sa rozlúčili, takže toto bol decembrový relax. Ja vám ďakujem za pozornosť. Užite si blížiace sa najkrajšie sviatky v roku v kruhu svojich blízkych, milovaných, v pohode, v pokoji, so žiadnym stresom a len so príjemnými spomienkami a ja sa budem na vás tešiť aj v novom roku. Majte sa zatiaľ fajn, majte úspešné dni a dovidenia.